Takže čaute a ja vás vítam u tutoriálu, ako si stiahnuť Minecraft Pocket Edition na Android úplne zadarmo. A bez vírusu samozrejme. Takže dáme si Google Chrome alebo hociaký prehliadač a za chvíľu sa nám ukáže toto. Dajte stránku uložto.sk a do vyhľadávača dáte Minecraft Pocket Edition pre Android.apk. My tu máme tento. Je to Minecraft 081 a je to pre Android 2.3.6 a vyššie. Dajte si takto. Kliknite na to. Dáte stiahnuť a tu odpíšete tento text, dáte stiahnuť a máte to stiahnuté. Ja to už stiahnuté mám, takže ja idem do menu. Poď. Mobil, dobre, menu, moje súbory. Počkáme a dáte si download. Pohľadáte si toto Minecraft, toto proste budete tam mať napísané Minecraft čo tam mali, Minecraft Pocket Edition pre Android 2, 3, neviem koľko a vyššie. Ale vy tam nebudete mať tento obrázok, tuto Minecraft, kým si to nenainštalujete a inštalujete to takto. Dáte si toto, potom dáte inštalátor balíka iba raz, alebo čo si zvolíte, a tu máte napísané inštalácia je blokovaná z bezpečnosti dôvodové telefóna. Nastavený na blokovanie inštalácií aplikácií, ktoré neboli získané zo stránky Google Play. Takže dáte si nastavenia. To je kvôli vírusom, to zabezpečenie. A nájdete si neznáme zdroje. Povoliť inštaláciu aplikácií z iných zdrojov než Play Store. To si odfajknite. Dajte si OK. A máte to. Teraz už dáte len šípku späť. A toto sa vám bude dať nainštalovať. Dajte si Minecraft. Vystávam inštalátor balíka. Raz. A OK. No ja už to mám nainštalované, takže ja si dám. Chcete nainštalovať túto aplikáciu, dajte si inštalovať. Dajte si inštalovať, to sa vám nainštaluje. Aplikácia je nainštalovaná. Tak. Dáte si otvoriť. Dúfam, že som si tie svety nezrušil, čo som tam už mal. Potom dáte play. A ja už tu mám zo pár svetov. Tak, tieto svety, čo tu mám. Môžete vidieť. Dobre, tak ja dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak vám toto video pomohlo, dajte like. Ak vám toto video nepomohlo, alebo sa vám na niečo nepáčilo, dajte do komentu, čo by som mohol natočiť na budúce, čo neviete. Tak zistím a poradím vám. A ak sa vám video nepáčilo, alebo vám nepomohlo, tak nerobte nič. A ak vám video pomohlo, tak samozrejme dajte like, prípadne aj odber. Takže ďakujem za pozrieť videa ešte raz. Tak čaute.